Tento organický olej z kávových zrn od Wooden Spoon je lisovaný za studena, čím si zachováva maximum účinných látok a jemnú vôňu. Kávový olej je bohatý na antioxidanty, ktoré účinne bojujú proti voľným radikálom. Pomáha tak chrániť pleť pred predčasným starnutím, redukovať jemné vrásky a vracia pleti mladistvý vzhľad. Vďaka vysokému obsahu mastných kyselín vrátane linovlovej a olejovej kyseliny hlboko hydratuje a vyživuje pokožku. Zanechávajú zamatovú jemnú, pružnú a žiarivú bez pocitu masnoty. Pravidelné používanie pomáha zlepšiť elasticitu pokožky, čím prispieva k jej pevnejšiemu a mladistvejšiemu vzhľadu. Kofeín, prirodzene obsiahnutý v kávovom oleji, je známy pre svoje revitalizačné a sťahujúce účinky. Pomáha zlepšiť mikrocirkuláciu, redukovať opuchy, najmä v oblasti očí a prispieva k celkovému spevneniu a tonizáciu pleti. Má tiež protizápalové vlastnosti, ktoré môžu pomôcť upokojiť podráždenú pokožku a podporiť jej regeneráciu. Ideálny je aj pre citlivú pleť. Organický olej využijete, ak chcete dodať lesk a vitalitu suchým a poškodeným vlasom. Stačí pár kvapiek do dĺžok alebo na pokožku hlavy. Pre jemné a plné pery ho môžete použiť ako vyživujúci balzam. Na tvár a krk stačí nanašať ráno a večer 2-3 kvapky na čistú pleť, na vlasy a pokožku hlavy použiť skôr pred umytím, naniesť olej do dĺžok vlasov a na pokožku hlavy nechať pôsobiť hodinku a potom umyť šampónom. Balenie s objemom 10 ml by vám malo vydržať približne 4 až 6 týždňov. Výdrž záleží od frekvencie a spôsobu používania. Odporúčame však spotrebovať do 6 mesiacov od otvorenia.